Ale už tam je... What have we here? Predstavte si, že sedíte v divadle. Vidíte krásnu scénu, hercov v dobových kostýmoch a za nimi majestátny hrad. Vyzerá to dokonale. Však, ale keby ste sa postavili, prešli za oponu a pozreli sa zozadu, uvidíte len neopracované drevo, lepiacu pásku a spotených technikov, ktorí sa snažia, aby ten hrad nespadol divákom na hlavu. Presne takto fungujú videohry. My ich vnímame ako plynulé a logické svety, ktoré sa riadia zákonmi fyziky. Ale pravdou je, že hry sú v skutočnosti jeden obrovský digitálny podvod. Je to súbor trikov, ilúzií a klamstiev, ktoré vývojári používajú len preto, aby váš počítač nevybuchol a aby ste vy mali pocit, že ste hrdinovia. Dnes vás zoberiem na miesta, kam by ste sa nikdy nemali pozerať. Do zákulisia kódov a skrytých mechaník, ktoré nám klamú priamo do očí už celé 10 ročia. To ma ešte nepozná. Ja som Ondrejos a celá táto ilúzia začína hneď u vás. U vášho zdravia a schopnosti. Poznáte ten moment, keď v nejakej strieľačke alebo akčnom RPG prežijete súboj s bossom a na obrazovke vám ostane doslova posledný milimeter života? Cítite sa ako herní pohovia. Však, nuž, nerad vám kazím ilúzie. Ale vo väčšine moderných hier, ako je napríklad Assassin's Creed alebo Bioshock, je ten posledný kúsok zdravia v skutočnosti oveľa väčší, než sa zdá. Vývojári vedia, že nič nevyvolá taký adrenalín ako pocit tesnotky. Takže, kým prvých 90% vášho HP ubúda férovo, tých posledných 10% vás podrží oveľa dlhšie, než by malo. A nejde len o životy. Často vás podvádzajú aj pri skákaní. Existuje technika, ktorej vývojári hovoria Coyote Time, pomenovaná po Coyotovi z rozprávok. Keď bežíte v plošinovke a odrazíte sa z okraja platformy, v skutočnosti sa často odrazíte už z prázdneho vzduchu. Hra vám dá pár milisekúnd navyše po tom, čo ste fyzicky opustili pevnú zem. Aby ste nespadli len preto, že vaše prsty neboli dosť rýchle. Je to klamstvo, ktoré nás robí lepšími hráčmi, než v skutočnosti sme. Ale toto je len psychológia. Skutočná mágia začína tam, kde sa hra snaží vykresliť svet okolo nás bez toho, aby zhorel váš procesor. Svet, ktorý existuje len vtedy, keď sa pozeráte. Keď sa v takom cyberpunku alebo zaklinačovi pozriete na horizont a vidíte nádherné hory a lesy, máte pocit, že ten svet tam proste je a čaká na vás. Ale pravda je taká, že ako náhle sa otočíte chrbtom, ten svet sa doslova vyparí. Táto technika sa volá Frustum Calling a je to základný pilier každej modernej hry. Predstavte si to ako baterku v tvojej miestnosti. Hra vykresľuje len ten kúžel svetla, ktorý vidí vaša postava. Všetko ostatné za vašim chrbtom prestane v pamäti RAM existovať, aby sa uvoľnilo miesto pre to, čo máte pred očami. A tie majestátne hory v diaľke? To nie sú hory. Vo väčšine prípadov sú to len ploché 2D obrázky, ktoré šikovne otačajú za vašou kamerou. Hovorí sa im billboardy. A ak sa vám zdá, že cez okná v mrakodrapoch v hre Spider-Man vidíte zariadenú obývačku, nenechajte sa myliť. Nikto tam nebýva a žiadna 3D izba tam nie je. Je to len matematický trik s textúrou, ktorá ohýba svetlo tak, aby to v nás vyvolalo ilúziu hĺbky. Hra nám neustále predhadzuje makety a my im s radosťou veríme, pretože alternatívou by bolo sledovať prezentáciu s jedným obrázkom za sekundu. Ale čo ak sa vývojár dostane do slepej uličky a technológia mu proste povie nie? Vtedy prichádza na rad čistá improvizácia, ktorá hraničí so šialenstvom. Keď je lepiaca páska a drží kód pokope. Tu sa dostávame k mojim obľúbeným príkladom, kde sa programátori museli vynájsť spôsobom, ktorý by ste v učebniciach informatiky hľadali márne. Legendárny príklad je vlak z Fallout 3. Vývojári potrebovali scénu s funkčným metrom, ale herný engine vtedy vôbec nevedel pracovať s vozidlami. Čo robili? Vytvorili kus brnenia, ktorý vyzeral ako vagón metra, nasadili ho postaveň na ruku a prikázali jej bežať. Podobné bizarnosti nájdete všade. V pôvodnom World of Warcraft boli niektoré vizuálne efekty v skutočnosti neviditeľní králici, ktorých hra spamnovala na mape, aby na seba viazali určité kúzla. A ak ste si niekedy v starom Mario všimli, že mraky na oblohe majú úplne rovnaký tvar ako kríky na zemi, len majú inú farbu, gratulujem. Odhalili ste jeden z najstarších šetriacich trikov v histórii. Dokonca aj zvuk v hrách nás klame. V hororových hrách často počujete monštrum v šachte nad sebou. Ale ono tam fyzicky nie je. Hra len simuluje zvuk v priestore, aby vás dostala do psychickej nepohody. Monštrum sa vytvorí až v sekunde, keď má skočiť do záberu. Hry skrátka neustále balancujú na hrane medzi tým, čo je možné nasimulovať
a tým, čo musíme oklamať, aby zážitok ostal plynulý. Prečo milujeme toto klamstvo? Možno si teraz hovoríte, že je to od vývojárov trochu podraz. Že by sme mali chcieť hry, ktoré sú skutočné a simulujú každý jeden list na strome, aj keď sa na ne pozeráme. Ale úprimne, práve v tomto podvode sa skrýva tá skutočná krása vývoja hier. Je to o kreativite, o hľadaní riešení tam, kde technika naraža na svoje limity. Hry nie sú simulácie reality. Hry sú digitálne divadelné predstavenia, kde ste vy hlavnou hviezdou. Tie klamstvá o vašom zdraví, o falošných mestách za oknom, tu nie sú preto, aby nás oklamali vzlom. Sú tu preto, aby nám umožnili snívať a zažívať veci, ktoré by inak neboli možné. Takže na budúce, keď budete hrať svoju obľúbenú pecku a uvidíte nejaký divný glitch, alebo sa vám bude zdať, že ste ten skok stihli zázrakom, neuražajte sa. Usmejte sa a poďakujte tomu anonymnému programátori, ktorý o 3 ráno dopísal kód, ktorý vás zachránil pred pádom do prázdna. Ak sa vám tento hĺbší pohľad do digitálneho zákulisia páčil a chcete vidieť viac týchto pravdivých videí o hrách, viete, čo máte robiť. Hoďte lajčík, odber a v komentároch sa pochválte, aký najvtipnejší herný podvod ste si niekedy všimli vy. Dáme si malú výzvu. Ak na tomto videu pristane 50 lajčíkov, okamžite sa púšťam do písania druhej časti. Verte mi, tých bizarností o lietajúcich mestách a neviditeľných stenách mám v zálohe ešte plný kýbel. Vidíme sa pri ďalšom videu, takže lajkujte, zdieľajte a zatiaľ sa majte. Čauky, čauky. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. Jak to máš? What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take.